Čau ti všetci. Vítame vás na 7. etape stretnutí nadšencov Pythonu a programátorov a neprogramátorov. Ja som Dano, toto je Rišo a spolu ešte s Johnnym sme z združenia SPI, ktoré organizuje teda tento meetup a zároveň organizuje konferenciu PyCon. Na úvod nejaké to úvodné slovo o tom, kde sme v Progress Bare. V Progress Bare je tiež Jozefko, občianske združenie. Funguje na báze príspevkov, čiže ak chcete, môžete sa stať členmi Progress Baru. Je to združenie, ktoré sa venuje hackingu, je to v podstate hackerspace. Tuto organizačne je vzadu sú vecka, je tam napitie Club Mate, za nejaký príspevok, myslím, že vzadu na to. Toto nazvajú, že myslím, že niekto kľudne si zoberte, takže kľudne sa môžete do kasičky. Dobre, my sme tu teda Slovenské združenie SPI a organizujeme prvý slovenský PyCon. Konferencia sa uskutoční v Bratislave 11. a 14. marca. Stále zhľadneme rečníkov. Konferencia bude trvať 3 dní. Prvý deň bude slovenský, druhý deň bude sobota bude anglická a tretí deň bude Jungle Group Workshop. A možno ešte niečo viacej, uvidíme. Stále zhľadneme rečníkov, čiže ak poznáte nejakých ľudí, ktorí si chcú dať talk na Pythone, nemusia to byť skúsení rečníci, môžu to byť kľudne prvorečníci. Stále si môžu podať žiadosť, máme otvorený call for proposals, čiže kľudne pošlite mail, alebo teda ak poznáte niekoho, nech pošle nejaký návrh na tému, na prednášanie. Niečo ešte o Pythone? No, okrem toho máme tam teda aj viacerých zahraničných a známych ľudí, ktorí potvrdili prihlášku. Bude tam napríklad aj človek, ktorý vyvíja priamo do jadra Pythonu. Budeme tam mať aj developer, ktorý vyvíja priamo do Django Core developer. Sú tam už viacej známe mená, nie sú ešte všetci. Budem najbližších týždňoch budeme updateovať tento zoznam. A ešte v podstate do 24. máme early bird listy, ktoré sú v podstate na také veľmi priateľné ceny, snažili sme sa to urobiť čo najviac dostupné, tak v podstate to. Ešte niečo, za týždeň si môžete kúpiť early bird listy za priateľnú sumu, potom to bude určite vyššie, tu sa ešte uvidí, že ako vyššie. Ešte toto je voľné. Tí rečníci, ako povedal Rišo, nie sú všetci zverejnení, postupne budeme updateovať a ako budú pribúdať a budeme teda rozhodnutí a rozhodnúť sa, že ostáva nám nedostatok tých rečníkov, čiže stále čakáme na nejaké návrhy, na nejaké témy. No a to bude z takého organizačného asi všetko, tak dali by sme slovo Andrejovi Mošeťovi, ktorý nám dneska prišiel porozprávať niečo o MicroPythone. Zdravím, dobrý večer. Vidím, že vás je tu veľa. Neviem, nakoľko to má byť asi hodina, či prišli hodinka. No, neviem, nakoľko to máš pripravené. Kto chce, aby to bolo 45 minút? Väčšinou bývame tak okolo hodiny, niekedy to niekto natiahne na hodinu a pol. Keď vidíš, že ti odchádzajú ľudia, už tak hodnotí. Ja pravdu povediac som pripravený, ale nie je zase až tak, že by som to teraz suverene odprednášal, tak prosím o nejaké strpenie. Progress Bar, ďakujem, že sa to tu môže konať, lebo Progress Bar je super priestor a existuje už strašne dlhú dobu, roky. Tu je zopár takých tých štangastov. A veľmi sa teším, že sa postupne do toho otvárajú nové priestory, kde sa takisto robí hardware. Hardware pre mňa je také hobby, ktorému sa rád venujem a povedal som si jedného dňa, že už strašne dlho o tom snívam, že si postavím niečo vlastné, zlátam dokopy, lebo od malička som si rád zatlkal klince do dreva a elektroniky bolo pomenej. No a postupom sa z toho vyvinulo viac menej povolanie, že robíme to profesionálne a zatiaľ nejaké väčšie úspechy. Ja považujem každý deň za úspech, keď ho prežijem a tým pádom sa to sunie tým správnym smerom. Ešte, keby sa niekto pýtal, zlomená peta, Calcaneus, na 7 častí,
skokom z výšky, takže 1,60 m, ale človek sa vždy poteší, keď počuje o lepších prípadoch, tak počul som o prípade, chlapík skočil z polmetrovej výšky na hranu obrubníka a zlomil sa obidve päty naraz. A to je dosť. A lekár povedal, že stačí iný uhol a tá kosť není zaťažiteľná v tom smere tak, jak má byť. Rozmýšľal som, že zoberiem to CT a zvizualizujem to v Pythone, ale to by mi zabralo minimálne 2 dni a 2 dni som nemal. Takže toto je výsledok prípravy zhruba 1 deň. A aby ste videli, že ako sa to dá spraviť rýchlo. Budem hovoriť o hardvere takým nejakým poznaním, čo som prešiel za posledné 3 roky. Poznanie je to draho odmakané, draho zaplatené na vlastných omyloch a najlepšie je učiť sa od omylov druhých, ale myslím si, že ide to správnym smerom. Prečo? Poviem za chvíľu, spravím najprv taký prehľad, že aké sú platformy a potom sa vrhneme na MicroPython. Ukážem, dúfam, že live coding sessions, s tým live demos bývajú niekedy, že sa to zasekne alebo tak. Tak keby sa to zaseklo, tak poprosím chvíľu strpenia alebo si spravíme prestávku. No a čo sa dá teraz spraviť s malým hardverom? Základ hardveru je procesor a procesory v dnešnej dobe sú maličké, sú strašne silné a ide to smerom, že naozaj doma si viete spraviť hocičo. Keby tu boli náhodou experti, akože sú tu, poprosím o strpenie, koncipoval som to viac menej pre začiatočníkov, že showcase, čo sa dá spraviť. Ale toto sú dve platformy, je to vybudované na open source hardvery a ide to smerom, že toto sú komponenty na drony. Tamto v strede PixHawk, ešte je ArduPilot, ktorý je tu predtým. Dajú sa s tým konfigurovať rôzne vozidlá, hexakoptéry, quadkoptéry, rovery, člny. A keďže je to open source, tak ten hardware je pomerne lacný a dá sa to rozhýbať. Aj keď je to trošku pracnejšie na začiatku, než sa človek do toho dostane. Ale na YouTube sú videá, ktoré bežia povedzme 2 hodiny a človek to je vyskladať za 2 hodiny. Takže keď máte čas a chuť, tak skúť ho do toho. Takisto by som chcel vás inšpirovať k tomu, že nebojte sa hardveru, je to pomerne jednoduché, lebo na internete je to strašne veľa. Kto som, čo som, tak ja nechám radšej hovoriť prácu za seba. Začal som s Arduinom Nano, tam tej čínskej výroby vpravo, a spravil som taký spektrometer. Každý sa pýtal, že čo je to spektrometer, tak je to na meranie svetla. Je to v podstate lineárna CCD kamera s rozkolom svetla. Možno ste videli Hranovo, Pištarovi úster, že sa tam vytvorí dúha, meria sa dúha, podľa spektra sa vidí, že je to slnko alebo iný zdroj svetla. Nie je to až tak podstatné. Chcel som sa to naučiť, tak som sa to učil za pochodu spolu so synom, ktorý chodil do škôlky a to bol strašne pozitívny čas, že som mal čas tak hodinku, dve denne a človek si to potom oveľa viac váži. Volá sa to, že MySpectral, spravili sme tých spektrometrov zo pár a išli, teraz už môžem povedať, že na všetky kontinenty sveta. Toto je z Antarktídy, taká výprava, stredná škola zo Singapuru, ktorá si to objednala a povedala, že my by sme to chceli vyskúšať, tak som zasponzoroval jeden prístroj, druhý si kúpili a obidvaja sme boli šťastní. Ďalším takým úspechom, ale to je viac trošku o šťastí, že dostalo sa to aj na mikrosatelit. Teraz sa pripravuje Slovenská družica. Ja trochu srandovne hovorím, že Slovenská družica príde po tej nigerijskej, arvanskej a polskej, ale naozaj teším sa, že máme takých iniciatívnych ľudí, ktorí sa tomu venujú. A toto bol japonský modul, ktorý práve vtedy doniesol na medzinárodnú ISS station. Tie spektrometre, pozerali sme to a bol to fakt, že zážitok budem pozerať. Tuto sú vystrelené dva z tých satelitov, dva majú tie prístroje, moje a ten tretí je študentský projekt. Lietalo to okolo Zeme zhruba 4 mesiace a potom to zhorelo v atmosfére. Čiže naozaj s hardverom dnes sa dá robiť úplne že všetko, od tamtých LED svietidiel až po tweetovanie panelov, až po domácu elektroniku, ovládanie garážových dverí na diaľku cez internet.
A ja by som vám chcel priblížiť vývoj toho hardvéru a zároveň aj softvéru, tak ako som to vnímal za posledné 3 roky, lebo naozaj to ide milovými krokmi dopredu. Vybral som tieto platformy, lebo sú v chronologickom poradí a trošku aj vo výkonnostnom. Arduino Nano mám rád, lebo je to malé, skladné 8-bitový procesor a dá sa z toho vytrieskať naozaj maximum. Je tam zhruba 16 MHz hodiny, keď sa tam zapnú, tak máte zhruba výkon, čomu by som to prirovnal, takým prvým 286. Embed je platforma, ktorá vyzerá takto a ukážem vám zhruba, ako sa otázka je, že ako tam dostať program, hej, to je prvá otázka, keď k tomu človek príde, dá sa to kúpiť za zhruba 50 eur, Arduino Nano od 7 do 16 eur a toto je už taká lepšia platforma a beží tam naozaj treba aj taký jednoduchý web server. Beboard je úspešná platforma z minulého roku, keď to dostali do rúk užívateľom a ten chlapík, zdá sa mi, že z Veľkej Británie to začal robiť tak, že povedal si, prečo nedoniesť Python na takéto ARM procesory. Bolo to veľmi úspešné, vyzbieral na Kickstartery, čo je zhruba 200 000 eur. A naposledy, čo som počul také správy, tak ESA, Európska vesmierna agentúra, ho zataskovala, že či by nemohol vyvíjať ten mikropython ďalej, pre vesmírne nasadenie a on hovoril, že super, ale podmienka je, že to bude open source. No a to sa mu podarilo, takže tá platforma, lomeno operačný systém sa vyvíja ďalej a veľmi aktívne zhruba takými 6 core užívateľmi. Raspberry Pi, ten má zase porad vyššie procesory ARM 11. Tento Pi Zero vyšiel nedávno s veľkým humbukom, že $5 počítač. A ja vám to ukážem ešte aj na fotke. Porozprávam za chvíľku, že čo je tam, čo sú výhody, nevýhody. Takže Embed. Embed, musím sa vrátiť k tomu Raspberry Pi. Nevýhoda je, že to má pomerne vysokú spotrebu na výpočtovú jednotku. Povedzme 1 W, 0,5 W, zhruba okolo, tak nejak sa to pohybuje. Na to baterky sa dajú použiť, ale väčšinou sa to používa v nasadení s monitorom alebo s nejakým elektrickým napájacím prístrojom. Ale určite by sa to dalo spraviť aj na baterky, len to vyžaduje taký trochu väčšiu šťavu. Čiže čokoľvek, čo sa týka rýchleho nasadenia, kde potrebujete Linux, spracovanie audia, videa alebo takého obrazu, tak určite Raspberry Pi, čokoľvek pod tým, home automation alebo niečo do auta, jednoduché MP3 prehrávače, na to stačia aj tie nižšie procesorové rady a čokoľvek také jednoduchšie ako LED paneliky, tak to sa dá zvládnuť aj tým Arduino. Embed. Ja by som vám rád ukázal, že čo bolo vtedy inovatívne pred 3 rokmi. Prvýkrát sa objavil taký kompilátor online vo web browseri. Tento kompilátor je inovatívny v tom, že sa zišlo zhruba 10 ľudí a povedalo si, že ako najlepšie spolupracovať na takýchto projektoch. No môžeme mať GitHub a vymieňať si kód tam, ale Embed začal robiť na jednej platforme a to je práve takýto modrý ARM Cortex M4 procesor a obsahuje to rôzne periférie, nepôjdem úplne do podrobností, ale v pravo hore vidíte, že to má prípadne aj Ethernet. Nemá to zásuvku, na to treba ešte kúpiť špeciálny obvod, ale Ethernet sa s tým dá spraviť. Potom rôzne vstupy, výstupy, USBčko, napríklad SD karta sa tam dá pripojiť, rôzne senzory, cez I2C sa dá zapojiť reťaz viacerých senzorov, keď nestačia piny.
a tak ďalej. Takže tu som si pripravil také krátke demo, kde tu vidíte klasický, programuje sa to v C, C++, klasický program. Na tomto chcem demonštrovať, že ak to človek robí v C, C++, treba kompilátor. Tuto je ten kompilátor neviditeľný, ale v rámci Linuxu alebo počítača tak sa používa takýto ARM kompilátor. Ja mám nainštalovaný takýto nejaký, takú verziu 5.1.0. Na Macu sa to inštaluje pomerne jednoducho. Zoberiete, že port, search, gcc a ono vám to vyhľadá rôzne balíky s kompilátorom. Tu tá pracnosť odpadá, lebo človek si musí strážiť, že ktorý kompilátor používa ako kde. Ale tuto je program na blikanie lediek, ja už som to tam nahral. Funguje to tak, že človek pripojí na USB zariadenie a ono sa to tvári ako USB kľúč. Na tomto embed USB kľúči máte potom rôzne programy, má to zhruba 2 MB pamäte, pričom tá kompilácia prebieha pomerne jednoducho. Dá sa, že skompiluj, kompilátor beží, uloží sa na ten kľúč, už tu to mám nahraté. Teraz už sa tam nahral, po stlačení resetu program beží. Tento program má v sebe ešte aj terminálovú konzolu, pozriem, že či toto mám. Ktorá vyčítava ešte nejaké dáta z AD prevodníka. Keď stlačím tlačítko, tak sa prepne zase mod blikania. A zase po stlačení tlačítka sa prepne. Teraz, čo je výhoda je, že naozaj človek si kúpi takéto zariadenie, prihlási sa online, zaregistruje a má tam komunitu ľudí, ktorí pripravujú tieto programy. Môžete si stiahnuť exemple. A tých platformiem je tam medzičasom veľmi veľa. Tu sú niektoré platformy, ktoré som vyskúšal a je tam napríklad takýto od NXP, od Freedom, to je iný výrobca procesorov. Potom je tam takáto malá platforma. Nie všetky fungujú, jediný, ktorý fungoval na začiatku, bol tento. A medzičasom sa to presúva do smeru, že ARM, neviem, či vám je jasné, že kto je ARM, čo je ARM. ARM je, oni nevyrábajú procesory per se, vymysleli len kódy a systém, ako vyrábať tieto procesory a výrobcovia ako Intel nie, ale NXP, STM a Freescale si od nich licencujú také tie blueprinty, plány na výrobu ARM procesorov. To im umožnilo spraviť strašne dobrý náskok voči Intelu v týchto prenosných zariadeniach, lebo tie ARMy majú neskutočný pomer, čo sa týka výkonu a spotreby energie. A naozaj od tých najultra úspornejších, kde sa to pohybuje, že viete bežať program na mikroamperových úrovniach, až po takéto, že Raspberry Pi, toto nebolo možné povedzme 3-4 roky dozadu. Takže veľmi sa tešíme, že ARM napreduje a výrobcovia ponúkuje stále viac a viac týchto procesorov. Takže človek si určite vyberie. Teraz otázka je, že ktoré sú najlepšie, najpoužiteľnejšie, ktoré fungujú. S týmto embedom sú problémy a zároveň sú problémy s tým, keď človek spraví chybu. Tak povedzme, že na schvál tu spravím chybu, že zabudnem napríklad túto step, skompilujem a uvidíme, čo to spraví. No a tento je trošku inteligentnejší, takže on tú chybu nájde. A je tam, že chyba, alebo niekde mi chyba bodko čiarka, len to tu nevidím, hej. Takže tu je nevýhoda v tom, že
Človek, keď programuje, tak veľmi pracne sa hľadajú chyby a pokiaľ ten program nie je absolútne bez chyby, tak neviem vlastne ani skompilovať ten program. Čiže je to kompilovaný jazyk a tie kompilované jazyky majú nevýhody. Výhoda je, že si viem ustrážiť, koľko pamäte mi ten program používa. Čo je veľmi dôležité od týchto malých procesorov, lebo tam je obmedzená pamäť. Poďme ďalej. No, ďalšia nevýhoda tohto embed je, že výrobca Philips NXP tento malý embed síce spravil pomerne dobre, len sú tam nezdokumentované kvality, ako napríklad u prepínania do úsporných režimov, že keď človek dá pokyn, že uspí sa, tak 2 roky dozadu nikto nevedel poradiť s tým, že prečo sa ten procesor nevie uspať a keď sa už aj nejak uspí, tak prečo sa nevie zobudiť. Takže ono funguje všetko. Ostatné procesory mali oveľa viac chýb, toto bola jediná, čo som tu našiel, len to je také trošku kritické pre batériové aplikácie. Raspberry Pi Zero, $5 počítač, len k tomu treba za A SD kartu, lebo operačný systém, ktorý by mal nabutovať. A zatiaľ sa mi to nepodarilo spustiť, zistil som, že je to pracnejšie ako zhruba jedno po obede, takže nechám to na neskôr, ale určite Raspberry Pi pozná veľa z vás. Čo sa na tom dá bežať, vie sa to použiť ako hackovacie zariadenie alebo na televízor, multimediálne centrum alebo taký menší web serverik. Tak pôjdem do detailu, lebo opäť myslím si, že to potrebuje zásuvku a väčšie prúdy. Toto je, pomaly prechádzame k takým tým interpretovaným jazykom. Interpretované jazyky nepotrebujú kompiláciu, alebo tá kompilácia prebieha na pozadí bez toho, že by to užívateľ videl. Tuto je také zariadenie, volá sa to, že VPC. VP je wireless Python, zobrali čip od Texas Instruments, ktorý v sebe obsahuje taký Wi-Fi stack a dali dokopy na jednom čipe, a mne sa vždy páči také integrované riešenie, dali tam Wi-Fi stack, čiže viete rozbehnúť Wi-Fi pomerne jednoducho a dali tam ešte k tomu aj Python. Dve úplne super veci, keď sa spoja dokopy, tak to môže byť recept na obrovský úspech. Nevýhoda je, že má pomerne málo pamäte, takže tých užívateľských programov tam neviete rozbehnúť až tak veľa. Teraz som si všimol, ja som to aj chcel ukázať a rozbehnúť, ale ono to nemá USB zásuvku, takže ja tam neviem strčiť USB kábel, musel by som to napájať cez kábliky iné. A jediné demo, ktoré tam beží, ktoré sa mi podarilo, je, že by tam nabehol access point, na ktorý by ste sa museli pripojiť. A keď sa tam pripojíte, tak vidíte základnú konfiguračnú stránku. Čiže to je základ a potom na tom na pozadí beží MicroPython. A ten MicroPython vám ukážem v zápätí, že čo to robí, ako to robí. Takže nepôjdeme do detailu, ale toto zariadenie stojí zhruba okolo 40-50 eur. Skúšali sme rozbehnúť Wi-Fi server na tom, HTTP server pre logovanie teploty a tak. Podarilo sa to zhruba, dal som stávku, že to skladneme do 30 minút. A zvládli sme to do 30 minút, nejak 25, ale akceptuje len jednu connection. Takže nejaký multithreading alebo dve spojenia naraz, tak tam už je problém. To by ste si museli nejak naprogramovať. VP má pomerne veľa pinov, ale sú obmedzené oproti ďalším toskám. Toto je Microbit od BBC. Taký veľmi krásny projekt, kde britská vláda, možno so Samsungom, Microsoftom a ďalšími X spoločnosťami sa rozhodla, aj z BBC. BBC je tam vlastne jeden taký mediálny partner. Vymysleli počítač pre deti, nasadia ho, plán je nasadiť 1 000 000 kusov do základných škôl alebo stredných škôl. Žiaci 11-12 rokov by mali sa naučiť kódovať na tomto pomerne rýchlo. A keďže ide o mládež a výchovu detí ku programovaniu, tak veľmi sa mi tento projekt páči, máme sa čo učiť. Táto doska má v sebe, má tam Freescale procesor, zabudovaný Bluetooth,
Čiže je to veľmi šikovné v tom, že by sa dali zapájať rovno androidovské alebo iPhoneovské telefóny. Čiže teória je, že 11-ročné dieťa príde k počítaču, tamto je LED matrica 5x5 a videl som na tom bežať už aj text. Nebudem googliť. Na spodu sú piny, ktoré sú vstupno-výstupné, takže si tam viete zapojiť senzory, alebo display, alebo rôzne zariadenia, teplomer a tak ďalej. No a Microsoft so Samsungom vyvíjali rôzne vývojové programovacie jazyky. Microsoft samozrejme išiel smerom .NET, neviem, či poznáte, ale je to také trošku ťažkopádnejšie a zdá sa, že mali produkčné delaye, malo to byť vonku už v novembri, ale ešte je január a ešte stále to mení. Možno vo februári, v marci to bude veľký humbug okolo toho, lebo milión kusov do škôl je pomerne veľká vec. Cena odhadujem 5, 10, možno 15 dolárov, uvidíme. Takto, že prečo to ukazujem, lebo našli sa ľudia a pravdepodobne jeden kolega príde aj prednášať na tú konferenciu v marci, ktorí rozbehali mikropython na tomto zariadení. Čiže ten mikropython je viac menej veľmi taký užívateľský, priateľský. Esprovino je takisto Kickstarter kampaň, kde vyzbierali okolo 160-180 tisíc eur a dokázali rozbehať JavaScript na takomto ARM procesore. Čiže človek, ktorý pozná JavaScript, si vie rozbehať veľmi rýchlo nejaké svoje aplikácie. Pôjdem do detailu. Beží to na STM procesore. Takisto toto je STM procesor Cortex M4 a je to P-board. P-board je vlastne ten projekt, ktorým sa mikropython začal. Ten chalán sa volá Damien z Veľkej Británie, ako som spomínal, a musím uznať, že je veľmi šikovný, lebo za pomerne krátky čas dokázal spraviť vývojovú dosku, rozbehne tam viac menej operačný komplet systém, ktorý si o chvíľu ukážeme. Čo má táto doska ako výhodu oproti ostatným? STM má podporu 10 rokov u procesorov. Čiže ak si niekde kúpite ten procesor a chcete ho nasadiť v autách, tak oni vám sľubujú, že autá, ktoré budú jazdiť 10 rokov na cestách, tak ak vám tam niečo náhodou prestane fungovať, tak zavoláte hotline a oni vám s tým pomôžu. Čo je veľká výhoda. Takisto STM je najnasadenejší procesor. Lietajú na tom drony, bežia na tom IP security kamery a je to tak odladené, keďže STM je veľká firma, že spoľahlivosť je veľmi dôležitá. Bugy alebo nejaké prekvapenia v tomto procesore nie sú, lebo naozaj veľká báza užívateľov sa v tom vyzná a takisto keď zahájete programátorov, tak na STM ich je viac menej najviac. Je tam microSD karta, USB micro AB a je tam ešte 3D akcelerátor. Nemám to tu, ale čo my sme spravili je podobná doska, ktorá je trošku priateľskejšia v tom, že sa dá zapojiť na breadboard. A ja ju teraz zapojím a uvidíme, že čo to robí. Táto doska je našej výroby, má tiež SD kartu a funguje to fenomenálne. Čiže čo potrebujeme? Sekundu. Na úvod potrebujeme nejakú konzolu, ja používam Minicom. Minicom je na Linuxe, na Macu veľmi takým obľúbeným a Minicom je vlastne interface medzi môjim počítačom cez USB kábel so sériovou konzolou a sériová konzola beží priamo tu na procesori. Čiže procesor, ktorý je tu, priamo komunikuje s počítačom. Teraz to, čo vidíte, je Python, ktorý nebeží na mojom počítači, ale beží priamo tu. Je skompilovaný, upravený, je to mikropython, lebo je to naozaj malý Python, zmestí sa do nejakých
180-200 kB pamäte a tento procesor má ešte rezervný ďalších nejakých 120 kB navyše. Čiže ako vieme, že tam beží Python, tak A rovná sa 1, B rovná sa 2 a A plus B. Surprise, 3 funguje to, môžeme si pogratulovať, je to fantastická vec. Teraz, čo sa s tým dá robiť? Rozmýšľam, že kde začnem. Ja používam na vývoj MicroPython, pretože mi to umožňuje vidieť chyby okamžite. Teraz, ak zadám, že A plus C, tak okamžite vidím chybu, čo je veľmi výhodné, lebo nemusím ísť do zdrojového kódu, ako pri tom embede, musel by som zadefinovať C, znova skompilovať, znova nahrať ten program na ten USB kľúč, znova zresetovať zariadenie a to by mi zabralo možno 15 sekúnd, možno 20, možno 30. Pri väčších programoch samozrejme tá kompilácia trvá dlhšie. Tuto si skrátka zadefinujem C a môžem pokračovať šipkami hore vo vykonávaní programu, čo je úplne že fantastická vec. Teraz definovanie funkcií tu funguje takisto klasicky ako v Pythone. Čiže toto je na zadefinovanie funkcie. Vidíte inak všetci? Alebo je tam, treba to vyššie? Dobre. Keď sa pozriete trochu bližšie, tak tuto sú rôzne také skratky. Ja sa v tom vyžívam, lebo žijem s tým každý deň, ale čo nám to umožňuje tieto piny? Tie piny si treba predstaviť, že sú nožičky na tom procesore, len sú vyvedené tuto trošku väčšie. A keď tam vidím skratku, ako napríklad názvy tých pinov vpravo hore je napríklad B1, tak to je pin, ktorý má, to je digitálny pin, môže sa použiť na zapnutie alebo vypnutie nejakého tranzistoru alebo svetielka, alebo naopak ako vstup, čiže ak potrebujem nejaké tlačítko, tak si tam zapojím tlačítko. No a to som presne spravil tu, neviem, či je to dobre vidieť, ale je to trochu tma. Tu mám dve tlačítka. Jedno tlačítko, druhé tlačítko. Tie tlačítka sú spojené s pinmi. Mám tam ledku, ktorá je trojfarebná, červená, biela, červená RGB. A mám tu otáčací potenciometer, ktorý mení odpor. A teraz, čo sa s tým všetko dá robiť, tak by som vám rád súbor, ktorý sa volá tutoriál. A tento tutoriál máme nahratý na USB kľúči. Čo je dôležité, že ako tam dostávam programy, tak dostávam ich tam podobne ako na tom embede, že toto zariadenie sa tvári ako keby USB kľúč. Ten USB kľúč má takéto súbory a tuto mám napríklad, že tutoriál 01, ktorý je vlastne pythonovský súbor a ten pythonovský súbor obsahuje príkazy. Keď to zariadenie zresetujem, tak on spustí funkciu main, ktorá momentálne neobsahuje nič. Takže keď ho zresetujem, nespustí nič. Mám tam aj SD kartu a ešte som zabudol, že čo tam beží. Beží tam MicroPython a MicroPython je dostupný na GitHube. Dá sa to stiahnuť, dá sa to skompilovať a potom nahrať jedným príkazom na toto zariadenie. Čiže to som už spravil vopred, ale ukážem vám zhruba ukážky, teda, že čo sa s týmto dá robiť. Tuto, predtým než pôjdeme robiť nejaké veci, tak som si pripravil nejaké pomocné klasy, napríklad pin, ktorý obsahuje zapnúť a vypnúť. On a off sa mi páčili viac ako high and low, pretože high and low neviem nikdy, že či to je zapnuté alebo vypnuté. Potom takáto klasa ledka na opatrovanie, na obsluhu lediek. Tiež má v sebe zabudované, že zapnú, vypnú tohle. Ďalšia
klasa je pin-out, čo je výstup. Tuto mám už zadefinované, že letky. A teraz, keď zbehnem tento program a takto väčšinou vyvíjam, že copy, paste, aha, tak čo spravíme, že zresetujeme to a musíme spraviť from tutorial 01 import všetko. Takže copy-paste funguje a tým pádom tu mám letku. Keď sa spýtam, že čo je to letka, tak je tam nejaký... je to vlastne letka zapojená na jednom pine. Jeden pin dáva plus, druhá strana letky je zapojená na minus. A aby ste to mali trochu názornejšie, tak vygooglím, že LED fixing. Väčšinou sa to zapája takto nejak. Čiže jednoduché zapojenie. Ak sa to zapojí naopak, tak by sa nič nemalo stať, ale ledka môže zhoriť. Potom som si tu zadefinoval, že vypnúť všetky ledky, ale môžeme si zapnúť, mám tu druhý súbor, tutorial 2, červená ledka on. Svieti červená, hurá, super. Modrá. Potom zelená. Čiže pre mňa toto bol taký magický moment, neviem, či dobre vidíte. Skúsim tu dať niekde hore. Taký magický moment, že človek si môže interaktívne manipulovať, ale ja budem mať viac. No môžeš, potom budem stlačiť tlačítka, tak tak. Potom si vieme zadefinovať tlačítka. A tlačítka sú už predefinované, kde button 1 je tlačítko na pine B0 a B0 je jeden z tamtých pinov. U tlačítiek je treba dávať pozor, že keď sa zapoja takto, kde namiesto ledky by bolo tlačítko, tak tam potom vznikajú také javy zvláštne. Je tam viacero zapojení, ale toto by mohlo byť jedno z nich. A toto je prepínač. Skrátka, keď to zapojíte napriamo len dvomi káblikmi, bude to fungovať, ale môže sa stať, že to tlačítko je mechanicky tak spravené, že je tam strunka alebo taký ten prehnutý kliešok. Keď to budete stlačať, keď pustíte, tak sa môže stať, že kontakt viackrát zopne. Sú tam nejaké kapacitné javy a podobné veci. Takže treba to trošku komplikovanejšie zapájať, ale funguje to. Aby ste videli, že to funguje, tak teraz ho nebudem stlačať, to bude ďaleko. Ale môžeme si zadefinovať takú funkciu, že callback 1, ktorá nám vypíše, že zelená ledka zapnutá a callback 2, zelená ledka vypnutá. A ako vypnem ledku, tak dám tu, že G on alebo G off. Ten callback sa dá zapnúť, vlastne ako keby pripnúť na to tlačítko spôsobom, že je tu externý interrupt. Inak všetky tieto veci, tieto interrupty, tlačítka, piny sú veľmi dobre zdokumentované na tej MicroPython stránke a tá dokumentácia je fakt, že výborná, sú tam príklady a viete tam nájsť úplne že všetko. Napríklad tu je, že pin, tak tu máte dokumentáciu k tomu. Ale poďme na vec. Keď skopírujem tieto veci, tak čo sa stane? Spravil som si základné svetielko k nočnému stoliku, kde jedným stlačením tlačítka si zapnem ledku a druhým stlačením si ju vypnem. Teraz prečo to tam je dvakrát alebo niekedy trikrát? Lebo práve to tlačítko tak vibruje a na to treba ešte kondenzátory, ktorý som tam nedal.
ale keď zapnem viackrát, tak vidíte, že letka zostáva zapnutá, vypnem viackrát, zostáva vypnutá, super. Čo keby som chcel to prerobiť tak, že jedným tlačidlom zapínam aj vypínam, tak som si pripravil funkciu, že toggle, kde G toggle prepne stav tej letky. Toggle. Tak, do jednej funkcie dám, že z toggle nech prepne zelenú letku, do druhej modrú. A tu treba ešte zrušiť ten predchádzajúci callback, lebo inak začne Python hlásiť chybu, že už je jeden zadefinovaný, ale to je práve krása opäť na tom Pythone, že človek si interaktívne pozrie chybu, prečíta si, že aha, je to v riadku 1, čo som práve skopíroval a hneď môžem opravovať, čo je veľmi, veľmi fantastická vec. Takže skopírujem tam, čo som spravil, na dve tlačítka som pripol, že jedno tlačítko zapína vypína zelenú, druhé zapína vypína modrú. Tlačítko 1 mala byť zelená. Ešte pozriem, že čo to spravilo. Čiže prepínam a opäť niekedy sa to stane dvakrát, hej, že nie je tam zase koné zapery. A druhé tlačítko modrú. A teraz keď zapne modrú a zelenú, tak by mala byť taká modro-zelená. Závisí od toho. Čiže to boli callbacky. A teraz, keď ideme trochu ďalej a vieme komplikovať veci, tak prečo nie? Toto sú piny, ktoré na sebe obsahujú timery. Timery, časovače sú dobré na to, keď napríklad letky vieme zapínať a vypínať veľmi rýchlo. Napríklad taká žiarovka je svetlo, ktoré nabieha strašne dlho dobu, lebo je tam wolframové vlákno, zapneme elektriku, strašne dlho sa to nažhavuje, povedzme 60 milisekúnd, a potom keď už je to nažhavené, tak to človek vidí. Po zapnutí vypínača sa nám to zdá okamžite, lenže v takýchto reláciách digitálnej techniky je to nekonečne dlhá doba. 60 milisekúnd sa môže stať strašne veľa vecí. To je, že jeden kill v Unreal turnamente alebo nejakom takom. Čo sa týka timerov, aha, na čo nám sú dobré timery? Letky sa nedajú až tak dobre zjasniť a potom znižiť intenzitu, lebo je to pomerne náročná vec regulovať prúd. Tak čo sa robí, že sa zoberie, zapína sa, vypína tá letka tak rýchlo, ako sa len dá. Čiže keď ju zapínam, vypínam strašne rýchlo, napríklad si dám, že for t in range, čo ja viem, 1 až 1000 g toggle. Vyskúšame, čo to spraví, to som ešte neskúšal. Tak by teoreticky mala zelená svietiť tak na poli. Ono to chvíľu tam bolo, ale dáme tam ešte nejaký delay, že fib delay, čo ja viem, 20 milisekúnd, aby sme to mohli vidieť. A bliká 20 milisekúnd, lenže toto je strašne pomalé, takže to oko vníma. Teraz to vyskúšam blikať, ja neviem, že 10 milisekúnd, čo to spraví. A to človek nevidí, čiže tá intenzita trochu sa znížila, hej, mala by tam byť polovičná intenzita. Takže to je princíp tých časovačov a PWM. PWM je skrátka spôsob, ako sa zapína vypína letka. Tuto som pripravil funkciu, ktorá najprv definuje časovač, to je tento riadok, potom na ten časovač sa zapnú rôzne kanály, ktoré by mali fungovať, ale nemusia. A potom zadefinujem, že blikaj letky s frekvenciou 1000 Hz a uvidíme, čo to spraví. Takže toto si skopírujem, tú funkciu sem a mám tam funkciu, že gradient a vidím, že je tam funkcia, super. A teraz zadefinujem, vyskúšam, že čo to spraví.
je tam, variujem intenzitu tej letky od 0, toto je, že RGB 0,0,0 po 200 RGB, čiže červená by mi mala začať blikať s intervalom, že 10 a 3 krát sa to opakuje. Čiže keď to stlačím, tak červená sa zjasňuje a ubude jej jas. Čo je super. Teraz vyskúšame, čo spraví toto a tam by sme mali zapojiť inú farbu. Aj tam červená, s modrou sa prelína, takže máme fialovú. To je super na týchto RGB ledkách, že viem zapínať. A tam vidíte panel, ktorý je podobným spôsobom riešený, len to ide strašne rýchlo, je tam strašne veľa. Čiže na to, aby som tam ten panel spojaznil, tak buď potrebujem zapojiť, neviem, keď ich tam je 8x8, 64 pinov, a toto, tento procesor nemá 64 pinov, hej, tak teraz čo? Plus, keď je na jednej ledke, že 3 farby, tak 64 pinov krát 3, to je určité číslo. A teraz, ako sa to rieši, tak rieši sa to tak, že sú špecializované čipy, ktoré ovládajú tie ledky a oni tam naozaj majú veľa dvojtikov na pozadí, ale procesor komunikuje už len s tým čipom, kde adresa môže byť ako na šachovnici A1, B2 a tak ďalej. Čiže ja mu poviem len, že zapni tieto ledky a takéto farby a on spraví. Na to existujú tiež také knižnice. A ešte do tretice iná taká svetelná halus. A čiže postupne sa dajú robiť rôzne efekty. Zaujímavé je, že na takýchto paneloch sa dajú púšťať aj videá. A to je v Pythone veľmi dobre spraviteľné, zatiaľ som to neskúšal, ale určite sa to dá spraviť. Poďme ďalej. Som len znova predefinoval ledky, lebo tam boli zadefinované. Čo to ešte má? Obsahuje to ADC. A prečo potrebujem ADC? ADC je analogovo-digitálny prevodník. Keď máme normálny fyzický svet, tak miera sily alebo miera toku elektrónov sa meria analogovo, takým tým ampermetrom, lenže digitálna technika nevie pochopiť tok elektrónov alebo analogový svet, tam je taká nekompatibilita, preto treba nejaké analogovo-digitálne prevodníky. Tento procesor má v sebe zabudovaný AD prevodník, takže ho vieme využiť. Rovno z Pythonu ho zadefinujem spôsobom, že na pine A4 je tam takáto vec a je tam potenciometer. Potenciometer je vlastne variabilný odpor, fyzika, nejaká 6. trieda na základnej škole. Keď otáčam kolieskom, tak sa mi mení odpor medzi týmto kontaktom a stredným kontaktom. Keď sa mi mení odpor, tak sa mi mení povedzme napätie, ktoré tam medzi nimi je. Takže máme tu ADC na pine A4 a toto všetko už zariadil Python. To je opäť super, že programátori za nás vymysleli, ako obsluhovať ADC a ja už si nemusím špiniť ruky takou strašne špinavou robotou, že by som zistil, ako ten procesor vlastne to ADC ovláda. Môžem si prečítať hodnotu priamo v Pythone a keď potočím tým kolieskom, tak uvidím, že tam mám nejakú, to je niekde maximálna hodnota. Teraz otáčam dole a je tam minimálna hodnota. Čo sa s tým dá robiť? Tak môžeme niečo vymyslieť s časovačmi, preto si ich tu znova zadefinujem a môžem napríklad kontrolovať intenzitu tej červenej ledky. Tak čo v tomto programe robím, že prečítam hodnotu z toho potenciometra, tak ako si to zatočím, spravím tam, že šírka toho pulzu, ktorý mi dáva to PVM-ko, inak PVM vyzerá takto. Definuje sa duty cycle, čiže hore znamená ledka je zapnutá, dole ledka je vypnutá. Ak tam zadefinujem, že PVM percento
je 0, tak tá LEDka je v podstate stále vypnutá. Ak zadefinujem 50%, tak pol času je zapnutá, pol je vypnutá. Ak zadefinujem 100%, tak LEDka je skoro stále 100% zapnutá. A to práve idem modifikovať tu, čiže idem spojiť šírku tohto pulzu a šírka pulzu závisí od tejto hodnoty VAL, pričom VAL je práve táto vyčítaná hodnota. Takáto. Čo spravím tu, že si ju naškalujem na 100%. A toto je super na Pythone, že ja si môžem vlastne riadok po riadku ten kód pozerať, čo robí. A mám tu napríklad šírku 58, čiže zhruba som to zatočil niekde do polovice. A potom si zadefinujem, že časovač. A tuto poviem tomuto kanálu, že nastav ten kanál na určitú šírku pulzu. A potom čakám určitý čas. Potom ja mám nastavený, hej. Takže keď to pustím, tak, aha, modrá. Tak otáčaním toho regulátora si vlastne mením intenzitu toho svetla a to sa dá využiť napríklad v domácich spínačoch. Čiže domáci regulátor jasný svetel. Ideme ďalej. To isté, len teraz si mením intenzitu, že červenú od 0 po 100 a modrú od 100 po 0. Takže niekde v strede, ak to zatočím, tak mi budú svietiť na fialovú. Takže teraz je červená, posúvam tým točítkom, mám fialovú, až keď to posuniem úplne doprava, tak mám modrú. A toto som využite zatiaľ nenašiel, ale povedzme, že zmena farby nejaké žiarovky. Teraz toto bol strašný pokus, s ktorým som zabil minimálne tak 30 minút. Išlo o to, že ako meniť, otáčať koliesko a meniť tri farby. Nakoniec som zistil, že ten zelený časovač je nejak spätý s modrým časovačom, takže nefunguje úplne samostatne, ale zhruba takto nejak funguje. A už to funguje. Aha, on nebol asi zasunutý správne. Takže otáčam a pomaly sa to mení. Čo je super, že toto sa mi páči. No a tým pádom za veľmi krátky čas by ste vedeli sa dostať vlastne stať hardwareovým vývojárom. Jedno pobedie a naozaj človek má prehľad o tom, že ako fungujú základné vypínače, ale odtiaľ sa dá odraziť potom ďalej. A teraz, ako máme času? Aha, pomaly sa blížime k záveru. Ukážem vám niečo, čo MacGyver by určite chcel. O čo sa jedná? Tak zoberiem takúto tú dosku, keyboard, a napojím si tam nejaké LEDky, nejaký OLED display a určite to nebude vidieť, lebo to je trošku malé, ale toto je zariadenie, ktoré vyvíjame ďalšie formátov spektrometra, ale ukážem vám vlastne len ovládanie toho displeja, že ako to vyzerá a čo sa s tým dá robiť. Môžem sa opýtať otázku? Áno. Len v tej produkcii užívať MicroPython alebo len to je prototyping? Hej, v produkcii, lebo testujem to zľava správa, nechám to bežať dní a snažím sa to nejak rozbiť, ale beží to stabilne, čiže produkčný systém, hej. Toto vypnem. Zatiaľ to je v procese výroby, tak prosím vás, že nesúďte podľa obalu. Na prvý pohľad to nič nerobí, ale máme tu niečo. Ukážem, že čo by to malo robiť, hej, že keď dám štart, tak to nabehne a meria to nejaké zdroje svetla. Ja si posvietím telefónom, aby tam vôbec niečo bolo. A meria to spektrum svetla
Ja vám to za chvíľu aj ukážem, že ako to vyzerá ten graf. Sekundu. Takže mám tu zadefinovaný OLED. OLED je vlastne ten display. Ten OLED, aby som vám to lepšie mohol ukázať, tak má takú funkciu, že dám buffer. Tam to vykreslí na obrazovku, že čo je tam hore. Ešte pre istotu tu dám ešte raz vykresliť. Ono je to dvojito bufferované. Keď trochu prižmúrite oči, toto je nevýhoda minikomu, že on nepozná Unicode charaktery, tak keby tam boli čierne pixely, štvorčiky, to by bolo vynikajúce, len on to nevie celkom dobre spraviť. Takže na spodu je os s číselkami a ten graf je spektrum bielej letky. Keď si pozriete na internete, že spektrum bielej letky, white led spectrum, tak vidíte zhruba takýto obrázok, čo asi zodpovedá tomuto obrázku. Hej. A na tom OLED displeji to je sice vidieť, ale potom môžete prísť bližšie, ja vám to ukážem bližšie. Takže keď máme procesor a displej a nejaké tlačítka, tak už sa s tým dajú robiť také fantastické veci. Čo ten MicroPython má, tak teraz chvíľku strpenie, ja to budem musieť nájsť, je, že real-time clock. Real-time clock je vynikajúca vec, lebo to sú vlastne hodinky, ktoré bežia v tom procesore. Teraz nie sú nastavené, takže ja nájdem, kde som si to tam vlastne uložil a vyzerá, že tu. Toto je už o hodinu pozadu. Ale čo spravím je, že nastavím čas. A teraz je 18.50. Poďme, že 9. A toto sú vlastne hodinky, ktoré tam bežia. Ten T je objekt, nejaká klasa. A ja som si tam dal vypisovacie hodnoty, napríklad že print, alebo že T date. A mám 12.1. A čo viem ešte spraviť, je taký, že hash, ako názov súboru, je to dobrá vec, keď ukladáte veľa súborov. No a čo vieme spraviť, je napríklad, že povedať tomu displeju, že dobre, teraz mi zobraz tento čas a ukáže, ako to beží. Vyskúšam, že či to pôjde. A voilà, mám hodinky, ktoré tu bežia. A je to vlastne minimálny počet riadkov, čo sa tu deje, povedzme, že od 33 do 58, to je nejakých, možno do 30 riadkov, hej. Na 30 riadkoch mám viac menej hodinky, ktoré bežia. Teraz, čo chýba? Tak chýba ten callback, že ak stlačím tlačítko doprava, tak napríklad nastavím minúty, ak tlačím tlačítko doľava, nastavím hodiny. Ale to už prenechám za domácu úlohu, čas beží, ale zhruba takto nejak to vyzerá. Teraz, ak to chcete vidieť aj na veľkom displeji, vyskúšam to seknúť práve v tom momente, kedy tam je ten čas. A tohle tam buffer. Nejak mám tu slabý, nie je tam dostatočná šírka, takže trochu sekol, ale tam zhruba 19.00. Čiže hodina ubehla, super. Na záver, krátky sumár. Na vývoj hardwareu vám stačí tým pádom niečo ako ten keyboard. Breadboard sa odporúča, to je vlastne takýto vývojový, taká tá doštička. Kábliky, ktoré sa dajú kúpiť za 5 eur. A potom nejaké senzory LED, tlačítka alebo tak. Čo neodporúčam. Arduino je super, hej, ale človek, keď otvorí to Arduino prostredie, tak opäť musím to tam naprogramovať, skompilovať, nahrať na to Arduino a počkať, až mi ten program beží. Preto opäť opakujem a zdôrazňujem, že MicroPython má obrovskú výhodu, že to vie bežať programy priamo z pamäte, copy-paste funguje, vidím chyby okamžite. A na 30 riadkov sa dá spraviť niečo na spôsob, že alarm clock. Samozrejme,
čo vám neprezradím, je, že tá knižnica na, na ovládanie displeja je síce voľne dostupná, ale je trošku dlhšia, hej. Tá má... Polovica z tohto je vykreslovanie kruhov, nejakých takých štvorcov a tak, ale to je len detail. Má to oproti Arduino priamo už zabudovanú SD kartu, takže keď potrebujete logovať teplotu, tak sa dá pripojiť teplomer, povedať mu, že loguj teplotu každých 5 minút a funguje to. Aha, to vám ešte ukážem, že ak to niekoho zaujíma, import OS a OS list dir, tu je vlastne základ takého operačného systému. Môžem to vypísať ešte takto, mám tu tuším na funkcii ls. Čiže tu sú súbory, ktoré tam sú na SD karte a človek môže pracovať s tými súbormi, otvárať ich, čítať, zapisovať a tak ďalej. Čiže vynikajúca vec, viete byť hardware vývojárny za 1-2 dní, možno za 2 týždne a tutoriály na webe sú stále a čo je hlavne dôležité je, že ten mikropython vyvíjajú iní ľudia za vás. Európska vesmírna agentúra, alebo Damien, alebo a pôjde to ďalej dopredu, čo je veľmi, veľmi dobré. Ďalej výhoda je, že stále nové platformy tam prichádzajú, čiže budeme vidieť postupom času Wi-Fi kartu s Pythonom, čo už vidíme, alebo nejaká Bluetooth karta s Pythonom, alebo ďalšie veci. Keď sa vám nepáči mikropython, kľudne používate JavaScript, alebo ďalšie, je tam Lua, a Lua tam moc nefunguje. A keď už idete naozaj do serióznych aplikácií, kde treba, aby tu bežalo, že naozaj je real-time hardcore, tak treba C, C++, aby sa dali ovládať také tie quadcoptery. Čiže čo sa nedá s mikropythonom, podľa mňa, je quadcopter, ale našli sa aj takí blázni, ktorí to skúšali. Keď už ideme do úplne hlbokej diskusie pre hardcore pythonistov, tak quadcoptera by letela, mikropython by niečo vypočítaval, napríklad rotáciu motorov a zrazu by prišiel príkaz, že garbage collection, že by potreboval pozbierať. Ale existuje taký život dokonca pre autory, ale tam to je na druhým, som neberne za autoru. No, good luck s tým, len tam je trošku väčší vypočtový výkon. Real-time znamená, že... Tam je trošku ten, taká tá modifikácia vlastne toho, ako ten kernel pracuje, tam to odozví každý. Nevyznám sa veľmi, ale čo sa týka real-timeu, tak real-time je vlastne o tom, že inštrukcie sa vykonávajú postupne a neexistuje niečo, čo by ako garbage collector, čo by to prerušilo na chvíľu, pozbieralo si, upratalo a potom pokračovalo v jeho programu. Čiže má tam byť operácie podľa toho, ako si človek napíše. Takže tak. Ale sú také pokusy, hej. Je nejaké porovnanie Pythonového kódu a nejakého porovnateľného C-ského, že aké sú tie pomery rýchlosti? Rýchlosť? Neviem, napríklad, že Python 10-krát pomalšie, alebo niečo podobné. Hej. Mal to som... To pri behu Linuxu, nie, tak, nie takýmto spôsobom. Mal som problémy, čo sa týka určitých vecí. Napríklad potrebujete... To je ten problém vlastne v real-time. Potrebujete zapnúť dva piny naraz, napríklad u servomotorov, alebo niektoré aplikácie si vyžadujú, že dve lampy naraz zapnúť, alebo niečo na ten spôsob. Python to sám o sebe nevie, lebo zadáš jeden riadok, že zapni jeden, druhý riadok zapni druhý a medzi tým sa môže ubehnúť 5 mikrosekúnd alebo 5 milisekúnd, to človek nikdy nevie. Takže treba to obísť, ale čo mikropython umožňuje je priamo inkludovať assembler. A ten assembler to vyrieši. Čiže priamo v tom Python kóde si dám assembler a už to beží. Dá sa to vyriešiť pomocou časovačov. Čiže ak už idem do optimalizácie rýchlosti, tak trochu si škrabem hlavu a nech to trvá 3-4 dní, ale nakoniec sa to vyrieši. Prípadne ešte existuje tá možnosť, že idem do C-čka, napíšem si rutinu v C-čku a volám ju z toho Pythonu, a to som ešte neskúšal. Zatiaľ nebolo treba. Rast na tom niekto skúšal kompilovať? Prosím? Rast. Či na tom niekto skúšal kompilovať? Aký rast? Rast. Nepoznam rast.
No a čo je nevýhoda? Aha, nevýhoda je, že to žerie pomerne veľa pamäť. Ale tu má človek, kde je ten... Žerie to veľa pamäte a... mám napríklad GC, mem, free. Je tu 54 kg voľných, lebo už to mám veľa programov, takže nie je to veľa, ale dá sa s tým spraviť. To na mne je slušná aplikácia. To je hlavná nevýhoda toho, že málo pamäte a Python zožerie veľa pamäte oproti takému C-čkovému programu. Zastaň, keď chceš, že všetko skladne to, alebo... Tak zahlasí, že nevie alokovať, to sa dá napríklad demonstrovať, že a rovná sa krát 1000. Že nevie alokovať napríklad toľko bajtov, tak to nealokuje. A, ale človek aspoň vidí, že čo sa deje, čo je super. To treba obísť. Ďakujem za pozornosť a keby ste mali otázky, hoci kedy vidíte. Aha, sekundu, ešte tá súťaž. Súťažíme o STMB dosku našej výroby. Je tam nahraný mikropython, je tam nahraný ten kód. Môžete si to doma odkúkať. Ak nechcete vyhrať, tak prosím vás nezdvíjajte ruku. Seriózne, že kto by si ten mikropython chce vyskúšať, tak táto doska je našej výroby. Ja viem, poskytnem, darujem a prípadne otázky vám dohodneme sa nejak. Čo to obsahuje? Fantastická doska, dúfam, že jedného dňa ju hodíme von do placu, ale moc sa to neoplatí, pokiaľ tam nie je, že objednávka, neviem, 500 až 1000 kusov, lebo náklady a práce sú pomerne vysoké. Do spodu je miesto na SD kartu, z druhej strany je tlačítko, že user, reset, to tretie je také zvláštne, USB kód a môžete si tam zapájať. Takže otázka je, že kto zvíne prvý ruku vyhráva, ktorý výrobca ARM procesorov je najväčší a najspoľahlivejší? STM. Výborne, STM. Výherca sa volá. Martin, gratulujem. Keď sa páči. Gratulujem, Martin. Páči sa. Môžem sa ešte opýtať? Teraz si nemyslel, že 36 tisíc bajtov nevie alokovať, ale ty tam máš, že 54 tisíc je voľný. Áno. Vie niekto príklad, že ako zistiť veľkosť bajtu? Veľkosť tohto? Že aká je veľkosť tohto? No ak by som dal veľkosť tohto krát 9000, nejakým systémom by som asi došiel. A tak keď si novú nalokuješ, tak uvidíš, keď si vypíšeš, koľko je voľného a koľko ti ubudlo, ne? Hej, teraz neubudlo, ale skúsim to takto. Bez tej dosky je to asi dosť také bezútešné. Je to v tej? Je to vlastne Python 2 alebo 3? Toto je trojka. Takže to bude Unicode nejaký, no. Takže Byteray tam sedí, 9000. Tento zápis, to je nejaký skrátený zápis, ktorý je Python Magic, takže nevidím do toho, čo robí tento zápis. Čo som? Nie, náhodou každýkrát objekt. Pomaličky. 26 hodín, 5 hodín. To je práve, že výstup je obsahujú 5 hodín, to je práve viacej, to je jasný. Hej, nevidím do toho, takže... Sorry, nie som až taký hardcore ale... To je otázka, tam je tuším, že size alebo... C-čko je to... 32 je to integer s najväčšou pravdepodobnosťou. No, nie. A to sú 4 bajty a 4 x 9 je 36. No hej, niečo na tom sú. A na 5 je to len raz, sa referencia vždy na to isté. No nie.
9000 rovnakých kódov. To nám nie je referencia. Malé čísla sa stanú najsilnejšie referencie. Pardon. OK, ja si myslím, že poďakujeme. Ďakujeme. Máte ešte niekto nejaké otázky na Andreja? Chvíľku, asi máme čas. Píšu, máš niečo otázky? Ja mám otázku. Takže ten MicroPython, keď beží, má na serverovú linku zavesený interpreter a nie je tam žiaden event loop a pokiaľ chcem niečo riešiť, tak to musím zavesiť na timery, alebo to proste spustím rovno v tom interpreteri a tým pádom sa mi to frizne a neviem robiť nič iné? Áno, väčšinou sa to robí tým while loopom, kde to beží a nič iné tam nebeží. Veď ten main loop tam vždy musí byť. A potom veľa vecí sa potom rieši takýmito prerušeniami. To sú tie IRQ, interrupt requesty, ktoré sú pomerne komplikované, treba sa dočítať v datasheete od jednotlivých procesorov, že ako to funguje, kedy sa spúšťajú a tak ďalej. Dôležité je vedieť len, že tlačítko má niekde takú tú najnižšiu prioritu, čo sa týka prerušenia, a najvyššiu prioritu má reset. Takže keď stlačíte reset, tak všetko ostatné sa stopne, procesor sa snaží zresetnúť a keď sa nevie zresetnúť, tak je po ňom. Takže tak. A to by zhruba, dúfam, že odpovedá tú otázku, že ako to koncipovať tak, aby to bežalo, ale pritom ešte stále bolo nejaké responsívne. Môžeme ešte ďalej? Áno. Ten file systém je flat, alebo sa tam dá robiť nejaká directory extraction? Hej, sú tam normálne súbory a... A či sú tam adresáre? Áno, aj adresáre, takže tuto, že tuto mám napríklad fonty a tie fonty sú obrovské, takže neviem importovať tak len bežne, ale import fonts Arial 16. Čiže on to nájde, ale nevie to alokovať. Keď som tam mal menší súbor, tak hej. Aha, ešte tam jedna vec, taká stranička. Kde to nájdem? Tam kde to nájdem. Ono to vie aj zvuk. A Python je v tomto fantastický, lebo ten zvuk to vie robiť tak, že pekne. Tu sú zadefinované noty. Na tému toho MacGyver budíka, čo som nestiel úplne dokončiť, ale tu máme nejaké vibrations. Sú, že play note. Nemám reproduktor, ospravedlňujem sa. Na reproduktor by bolo treba zosilovať, ale aj to tam je. Dá sa to k tomu nechýť. Môžeme nechýť niečo povedať. Ale tu je som... To by sme museli zapájať. A keď si zadefinujem, že zahraj song, tak takýmto krásnym príkazom by to mal byť. Keď by došiel ten budík, hej, že by sme si vedeli nastaviť pomocou tých hodí, tak by nás zobudil. Tak zahrajem ešte raz, lebo to je trochu tiché. A tým pádom to je absolútny záver. Lebo keď zahraje song a ide nejaký ten timer, tak dá sa z toho spraviť aj tá rozbuška. Že človek by zapojil na tieto dva piny, mám ich tu, nie tento reproduktorík, ale taký ten, takú rozbušku, alebo nejaký zosilovač s nejakou baterkou, s rozbuškou. Takže budík sa tam dá nastaviť práve pomocou toho interruptu, že interrupt na ten real-time clock sa nastaví tak, že mu poviem, ak je podmienka, že je 20.00, tak zavolaj tento interrupt a ten interrupt si zadefinujem funkciou, že ak tento interrupt alarm, tak zapni alebo zahraj tento song, alebo pusti rozbušku. Takže je to pomerne jednoduché a dá sa to spraviť veľmi rýchlo. Ja sa
chcem ešte spýtať, že keď pracuješ s MicroPython, či si ho inštaloval na počítač priamo? Mm-hmm. A či kľúže tam MicroPython? Hej, Martin, ak bude chcieť tam niečo zmeniť, alebo sa ten MicroPython záhadným spôsobom vymaže, tak mám to stiahnuté. Toto je jedno. Je to, musím to nájsť sekundu. Asi som to zavrel. Skrátka, mám to tam. Toto je ono. Pardon, trochu ma to zmiatlo. Toto je celý strom. Je to koncipované veľmi dobre. A MicroPython sa dá skompilovať aj na Unix platforme, teda už možno aj Windows platforme. Čiže toto sú nejaké adresáre. Tento Unix je klasický Unix. Na tom, to je práve pre Raspberry Pi, na tom sa to dá zbehnúť. Ale tam beží asi aj normálny Python, takže to je také trochu prebytočné. A tento STM HAL je práve pre STM procesory a tu sú zadefinované rôzne dosky, napríklad ten keyboard. A spravili to veľmi dobre, že človek si len nakonfiguruje piny, nakonfiguruje si dosku a tieto dva súbory stačia, že keď máte nový hardware, tú novú dosku, tak na skompilovanie MicroPythonu na tej ich doske. A potom sú tu examples, ktoré ukazujú, že čo ako spraviť, napríklad ako datalogger. Čiže veľmi obširná dokumentácia, fakt to je dobre správne. No, ešte to... takú otázku, že asi si aj narazil možno, alebo sa chcem asi spýtať, či si narazil nejaké obmedzenia MicroPythonu, že či tá štandardná knižnica, ktorá je v Pythone, či vlastne celá napotrebané? Štandardná knižnica tam ešte nie je, ale... Asi ona... trading chyba vlastne najviac. Threading tam to ani není dnes dobre možné na týchto single core procesoroch. Ak sa to robí, tak sa to robí tým, že striedavo A, B. A to tam implementujú len tak veľmi primitívne. Čiže threading zatiaľ nie. A nejaký multiprocessing, normálne, že je to fork alebo také niečo? No však to tam, to už ide do, to už zaváňa takým tým hardcore. C++ vývojom. Ale napríklad... Preto rada sa smeje. Import re, hej, že budú tam regulárne výrazy, keď vkladám. Re som ešte nepožíval, ale... Záleží, že re tam je, hej. Štandardné veci z Pythonu tam sú, z 3.5 core tam sú. Také tie list comprehension na všetko. A potom tie... Štandardné knižnice zatiaľ nie. Čo je nové je, že sieťové veci alebo HTTP, protokol a takéto veci, tie tam neboli implementované, ale keďže tam už je to VIP, to začali robiť. No a samozrejme, že multi-threading nepôjde, ale nejak to spravia. Tam stačí počkať. To je na tomto výhodné, že človek počká a oni to spravia. Snažil som sa aj dostať do toho, do tej vývojárskej skupiny, že čo, ale fakt tí chalani sú tak na úrovni, že nájdete možno 10 ľudí na svete, ktorí sú na takejto úrovni a z toho 6 z nich robí tieto veci, lebo ich baví ten Python. Nájsť takého človeka tu na Slovensku si myslím, že je nemožné. Jeden sedí v UK, druhý sedí v Kanade, tretí neviem kde, možno v Číne alebo v USA. Takže to je fakt... sú to machry, musím povedať. Ja by som sa chcel ešte spýtať, či má toto MMU, respektíve MTU? Musím pozrieť v datasheete tohto procesora. Ale floating point tam idú operácie normálne. Hej, a memory management. Či sa dajú chráni nejaké časti pamäte a podobné? To treba špecificky, toto je, že low-level procesor, ak tam chceš mať, treba pozrieť do datasheet, dá sa to zapnúť, ale priamo nie. Takže
systém Python to asi robí inak, že mi ide o ten procesor, že či ten samotný procesor to podporuje. Musel by som pozrieť. Lebo už nejakú dobu zháňam nejaký procesor, nejak rozmýšľam, že ktorý asi, ktorý by mal nejakú dobu vývoju do skladu, by mal nejakú ochranu pamäti. To sú špeciality. Mám tu aj batériu a toto beží na batérii, aj tamten beží na batériu. Na dva piny sa dá zapojiť. My tu máme takýto konektorík a litium-ionová single cell. Dali sme tam aj obvody na nabíjanie, čiže keď sa zapojí USB, tak sa to nabíja a treba ho len ustať. Takže som išlo mi o to, že treba ešte sa dá logovať nejaká teplota v nejakých intervaloch, čo je zaujímavé, treba z nejakých obchodov, ktoré alebo nejakých skladov, kde majú povinnosť toto robiť. A toto mi príde ako veľmi jednoduché vlastné riešenie, že on to loguje potom asi do svojej vlastnej pamäte niekde na to. Na tú SD kartu je lepšie. Nič také, že ten procesor väčšinu času spí a iba sa prebudza na tie medania, je možné? Všetky tieto veci sú pod takým tým hardwareom, že PIB, a keď si človek dá, že help PIB, tak mu vypíše všetky funkcie, ktoré tam sú a jedna z nich je aj sleep. Je tam niekde aj sleep. Sú tam standby alebo stop. Oni sú trošku také nebezpečné. Človek nikdy nevie, čo sa stane. Takže standby je tam. Dobrá vec je, že viete tam prepojiť myš a klávesnicu. Alebo dá sa to zapojiť aj do modu, že toto zariadenie by mohlo byť aj ako myšou alebo klávesnicou. Potom by ste mohli predprogramovať nejaký hacking kód na nejaký otvorený, nechránený Windows počítač a niečo tam poklikať s myšou. Keď MicroPython, tak určite ten náš, ale akože máme nejaký prodesať tam, to by som ešte vedel nejakým spôsobom tam nejak sa dohodnúť. A z akého dôvodu ste vyjali vlastne kvôli tej SD karte? Pretože tento SD karta máme lepší konektor, hej, ale tento formát nie je moc šťastný, lebo tá SD karta tu trochu trčí, je hneď vedľa USB kábla. Ľahko sa vysúva, tento konektor není ten zamykací. Plus tieto piny na spodu, toto sa nedá strčiť do tej vývojovej dosky. Takže toto treba kábliky po jednom ťahať von a je to také neštandardné, plus nie sú všetky piny vyvedené. Takže my máme všetky vyvedené a funguje to. To vám, kde to vám dostávali? Máme máme piecku, vieme si zaletovať veci aj sami. A to je COVID-19, čo? Hej, ale nejaké zaujímavé projekty, preferably nejaké také, že zaujímavé. Ale robíme, hej. Že... Čiže to je vlastne toto isté, hej? Len inak už to nedáme. Áno. Funkcionalita je istá, len tie piny sa nevolajú, že X1, a to som ešte dbal na to, že X1, X2, X3, to není to smerodajné. Keď človek hľadá v datasheete toho procesoru, tak nájde skôr tieto názvy. No a oni tam vlastne sú. V dvoch prípadoch.
Ale zaujímavé je, že v tom mikropitone si to človek môže premenovať napríklad, že vypínač do kuchyne, vypínač v komore a tak ďalej. Takže keď potom programuje, že zapne vypínač v komore, tak je to také priateľnejšie. Ešte by ma zaujímalo, že či je možné zmedať napríky na tej baterke tým kódom. Hej, má to tam... áno, keď sa to prevedie na ten správny pin, tak sa to namerať. Hej. Len tam treba pozor, že keď to prepáli, že viac ako 5 V, tak to môže zhovieť. No, hej, samozrejme, nejaká nezuska. Ja som to myslel, že či to už má vstávané nejaké. Hej. Ja som sa znal, že pýtal, že to je mikropýtal, že to má vstávané už klasu na to. Ja nie som pýtal nič také. No, nie, oni ani tak uklasujú ako hardware. Hej, hej, hardware. Dostal na teda 5 V logiku? 3,3, ale niektoré, keď tam pustí človek 5 V, tak to ešte zvládne na nich. Tuším na všetkých pinoch, ale tak. Dobre, tak ak už nemáte ďalšie otázky, tak vám ďakujem za účasť a budeme sa vás tešiť o mesiac na ďalšom výrobe. Ďakujem. Ďakujem.